Sme pred posledným štvrtým kolom, kde sa budeme zaoberať niečím naozaj špeciálnym. A Rubikovú kocku poznáte. Rubik bol maďarský človek, ktorý vytváral hlavolamy, nie len kocku, robil rôzne iné útvary, ale teda tá kocka je taká svetoznáma. Viete poskladať Rubikovú kocku? Ja som vedel jednu stranu poskladať. Mne sa raz podarili dve. Ja som to vždy takto rozobral, tú kocku, a potom som to našúpal zase naspäť. Áno. Ja som bol taký naštvaný z toho, že mi to nejde, tak som to robil takto isto ako Ďuro. Som toto a zložil som to a že pozri sa. A niekto to vie poskladať, že Áno, taký príde, nie? Dobre, takže páni, poďme v tomto momente do štvrtého kola. Nech sa páči, poďme si pozvať posledných troch dnešných hostí. Príjemný dobrý večer, páni. Dovolte, aby som vám teraz pomohol na miesto. Dobrý večer, nech sa páči, pôjdeme 2 kroky dopredu a potom je tam schod. Áno, máte stoličku. Dobrý večer, nech sa páči. Ideme 2 krôčiky, teraz krok a stop. Áno, to je stolík, to je ono, výborné. Dobrý večer, nech sa páči, to je moja ruka. 2 kroky dopredu, výborne, dobre. A stojíme tu. A môžete si sadnúť, stolička je za vami, výborne. Takže... Príjemný dobrý večer, páni, vítajte u nás a poprosím vás, aby ste sa nám postupne predstavili. Poprosím číslo 1. Rubikovú kocku pre nevidiacich som dokázal poskladať za 140 sekúnd. Ďakujeme pekne. Teraz poprosíme číslo 2. Rubikovú kocku pre nevidiacich som dokázal poskladať za 140 sekúnd. Ďakujeme pekne. A teraz číslo 3. Nech sa páči. Rubikovú kocku pre nevidiacich som dokázal poskladať za 140 sekúnd. Ďakujeme pekne, páni. A ideme na príbeh. Slávnu Rubikovú kocku, nad ktorou ste si lámali hlavu, ako ju poskladať, určite poznáte. Viete o tom, že existuje Rubiková kocka aj pre nevidiacich? Práve vďaka nej som sa postaral o 2 zápisy do knihy slovenských rekordov. Túto špeciálnu kocku som dokázal poskladať za 140 sekúnd, hoci priznávam, že svetový rekord je 4,4 sekundy. No ten sa mi zatiaľ nepodarilo zdolať. Verte tomu, že každá Rubiková kocka sa dá poskladať, akurát treba vedieť, ako na to. Takže to my v zásade nevieme. Takže páni, nech sa páči, tu máme aj vystavené nejaké kocky, ktoré teda sú určené pre nevidiacich. Môžem To si sú všetko pre nevidiacich? pozrieť? Môžete si to ísť To sú pozrieť. všetko pre nevidiacich, hej? Je to môj typ, myslím si, že áno. Hej, dám kolovať. Aha, áno. Áno, už označené každá strana iným. Aha, čiže sú tam, áno, vystúpené také áno. reliefy, Výzorom. ktoré sa hmatom nejakým spôsobom rekognoskujú. A na jednom No kým si ich tak posúvate, tak poďte sa niekto pýtať. Ja by som sa Lukáš. opýtal hneď jednotky. Pán vyzerá najstarší a najskúsenejší skladač kociek, a ešte v krásnych kockovaných košeliach všetci. Tak mladý pán, teda, ako dlho sa tomu venujete? Venujem sa tomu od 1980. Keď som mal prvú kocku, som kúpil Maďarsku, lebo u nás ešte tedy neexistovalo. A odtedy sa tomu venujem. A tedy boli len tie základné 3x3. A takisto by som sa teraz opýtal ešte čísla 2. Či aj nejaké iné druhy takýchto hlavolamov vás lákajú? Lákajú ma všelijaké hlavolamy, ale ja sa hlavne špecializujem na mechanické hlavolamy, ktoré aj zbieram. Inak viete, čo najlepší hlavolam? 12-kilové kladivo. Čakám ešte, že sa trojky opýtaš, keď si už tak išiel. Aha, no tak akože. áno, prebral si strategickú iniciatívu a môžeš to završiť hat-trickom, dobrou otázkou na trojku, ja ti to dovolím. Mal som záujem položiť tieto 2 otázky. Marian, keď budeš klásť 3. otázku ako v predošlom kole, tak ti to môžem pripomenúť. Ale nemusíme sa takto. Áno, áno, cítime tu jemný osobný súboj. Je to tu napäté. Ideš, Ďuro? Ideš? Môžem ísť ja. Výborne. Máte môj absolútny obdiv, lebo ja, keď som bol malý, tak ja som ju vždy rozobral, tú kocku, a tak som to našúpal naspäť tie veci. 3. To vás nikdy nelákalo, že ju tak rozoberiete a... Viete, že tak poskladať naspäť, že akože som ju poskladal? Akože by sa mi to asi nepodarilo. Že úplne ju To je rozobrať? zaujímavé. No ja si myslím, že podarilo to, zase by som nepodceňoval, ale
No dobre, teda... Ale to férovejšie skladanie je pre vás lákavejšie. Oveľa hodnotnejšie. Oveľa hodnotnejšie. To je dobrý prístup. Robo, chceš sa niečo spýtať? Či tým teraz miešaš kocku? Neviem, ja som sa to pokúšal zložiť, nešlo mi to, tak neviem, kto sa čo pýtal. Tak spýtam sa z dvojky, že ako ste sa preto nadchli? Ja som sa nadchol tak, že našiel som otcovú starú Rubikovú kocku a ešte zamiešanú. A veľmi ma to zaujímalo, že akým spôsobom by sa to dalo poskladať do toho stavu, kde na každej strane by bola jedna farba. A vlastne, keď ja som začínal, vtedy ešte neboli internetové tutoriály, takže som našiel algoritmy, vyslovene súrovo, že pravá dole, ľava doľava. A strašne dlhé mesiace mi trvalo, kým som to zložil. A keď sa mi to podarilo, tak vtedy som sa tak nadchol, že som začal hľadať ďalšie hlavolamy a pokračoval som v tom ďalej už. A k tomu teda dobre rozumiem, vy ste si zobrali tú Rubikovú kocku a označili ste si, teda nejaký rodinný príslušník vám povedal tie farby a vy ste si urobili tie prvé značky? Alebo ste mali Rubikovú kocku už takúto pre nevidiacich? Nie, vlastne ja do 19 rokov som ešte dobre videl, ja som prestával vidieť postupne, ja som postupne strácal zrak. Aha, takže vy ste najprv sa naučili normálne, akože klasickú. Áno, ešte podľa farieb. Ďakujem. Nech sa páči, áno, nech sa páči, ja mám čas. Chcel som sa niečo opýtať ešte troječky, lebo má také pekné ruky, že on môže mať také rýchle, šikovné tie prsty. Viem si to predstaviť, že koľko hodín denne tréningu to vyžaduje? Ako kedy a záleží to podľa nálady. Takže niekedy trénujem aj 5-6 a niekedy 2. Tak môžem... Nemôžeš, teraz má priestor Majo. Prepáč. Nie, nech sa páči, Juraj, môžeš. Nie, však... A potom ty dáš na šupu a uhádneš ho. Samozrejme. Jednotky by som sa teda opýtal, že tak tých 140 sekúnd a 4,5 sekundy, teda to je teda myslím si, že v tom skladaní kocky je to veľký rozdiel, že je vašou ambíciou sa teda dostať na tie 4 sekundy? Tak na 4 sekundy podľa mňa sa nedostanem nikdy. Ale... Lebo tie farby človek, kým len nahmatá tie znaky, to už trvá. Lebo to je chytím do ruky. Ja musím všetky veci nahmatať. Počkajte, ten rekord je nevidiaci? Ja som to tak pochopil, že ten rekord je pre nevidiacich, nie? Nevidiaci. Tie 4 sekundy. To je vidiaci. Áno. A rekord nevidiaceho? Nemám to tu napísané, neviem, aký je. Typujem, že na Slovensku to bude 140 sekúnd. Takže ste držiteľom vlastne rekordu. No, na Slovensku. Ako je to aj napísané v knihe slovenských rekordov. Dobre, posledná otázka. Ja by som typol Maja, ale nechcem na to tlačiť. Nie, kľudne, Roberto, nech sa páči, maj otázku. Nie, už som sa spýtal, ďakujem. Takže poďme na vaše tipy. Nie, ja by som si typol, že bez použitia literatúry a ťahákov a intuícií najsympatickejšie tak a najstarší, najskúsenejší podľa mňa je ten pán číslo 1 a ja som sa ho prvého začal pýtať a pri ňom aj zostávam. Takže jednotka je u mňa jednotka. Dobre. Predpokladám, že ty sa nebudeš vyjadrovať. Nie, práve, že by som sa chcel teraz konečne vyjadriť, keď už sme pri hodnotení a ďakujem mojim kolegom za vyčerpávajúce otázky, našim súťažiacim, z čoho som si mohol vydedukovať vlastne ja, svoju intuíciu a zároveň aj svoju kartičku, ktorú ukážem, pretože ja si myslím, že je to jednoznačne číslo 2. Ďuro? Tá dvojka je taká sústredená zvláštne. Tam sa mi to spája s tými hlavolamami a Rubikovou kockou. Ty si ukáž, jak ty si bol sústredený, keď si skladal kocku. Lebo pozri, jak je Robo sústredený. Robo pozerá hore a zároveň skladá. Ja viem, že mi to nejde. Ja už som rozložil valec, rozložil som kocku, nič. Napijem sa vody. Napí sa vody. Vieš čo? Je to namáhavé pre mňa sústreďovať sa. Aj pre mňa. Ale myslím si, že je to dvojka. Dvojka. No a v neposlednom rade nech vyjaví svoj názor Robo. No. Myslím si, že je to dvojka. Ale
A pán s krásnymi rukami na tom ostal. Naozaj to sústredenie, ja mám tiež taký cíťak z tej dvojky, že to sústredenie je tak silné. Dobre, čiže je to tvoj typ, je to dvojka. Máme tu jeden typ na jednotku od Lukáša a zvyšní páni sa priklonili k číslu 2. Číslo 3 ostáva bez typu, čo Číslo vôbec 5 žije. nevadí. Poďme, číslo 5 žije, presne tak. Takže páni, prosím, nech sa postaví ten, ktorý je držiteľom slovenského rekordu pre nevidiacich v skladaní Rubikovej kocky. Páni, poďme s pravdou von. Kto z vás poskladal Rubikovú kocku pre nevidiacich za 140 sekúnd? Výborne, ja si idem pre vás. Poďte prosím trošku nabok. Priamo za mnou, za hlasom. Výborne. A druhý. Sme na mieste. Otočka. Poďte prosím ku mne. Dámy a páni, takže toto je Lukáš Bot, ale ešte predtým, ako sa s ním budeme rozprávať, poprosím zvyšných dvoch pánov, aby sa nám predstavili. Ja som Ladislav Bot, otec Lukáša a za chvíľku som dôchodca. Výborne, ďakujeme pekne. A poprosíme číslo 3. Ja sa volám Matej a Rubikovú kocku zatiaľ neskladám. Ďakujeme pekne. Páni, nech sa páči, môžete odísť. Lukáš, takže ako ste vy naznačili, vy ste ten zrak začali strácať postupne? Áno. Čiže nejaká tá náklonnosť k tým hlavolamom vznikla ešte teda počas obdobia, keď ste videli? Áno. A potom teda, o čom to bolo? Že naozaj idem trénovať na to, aby som dosiahol nejaký ten slovenský rekord, aby som pokoril rekordy? Nie, žiadne ambície som nemal. Tá myšlienka toho vlastne bolo len pokorovať jeden ten hlavolam za druhým a začali sa vlastne nejako kopiť. Rozumiem. A potom vznikla myšlienka, že mohol by som na vysokej škole u nás spraviť výstavu, aby sa hlavolami dostali do povedomia aj na Slovensku, pretože tuto to nebolo až tak v povedomí. Čo je toto za hlavolam? Táto je veľmi zaujímavá v tom, že je to vlastne mechanizmus Rubikovej kocky 3x3, akurát je ináč orezaný a tiež mení tvar. Vlastne, keď je Rubiková kocka už nejako ináč orezaná ako originál, tak mení tvar. Rozumiem, áno. Keď už zo párkrát otočím, Tak vznikne z toho transformer. tak je transformer, áno. Áno, tí transformery sa tiež v krčme skladali na pivo. Ale tu pri tejto kocke je dôležité, že aj treba zložiť aj ten tvar a aj tie farby. Rozumiem. No, Lukáš, každopádne veľmi pekne vám ďakujeme, že ste nás takto zasvetili a myslím si, že to celkom mohlo dvihnúť takú celkom vlnu záujmu o hlavolami. Ďakujem pekne, nech vám to skladá a nech sa samozrejme zbierka rozširuje. Všetko dobré. Ďakujem pekne.